Tomáš, viete si spomenúť na nejaký naozaj veľmi bolestivý okamih z vášho detstva? Ani nie. Nemáte žiaden moment, ktorý by vás poznačil? Nie. Naozaj nie. Mal som skvelé šťastné detstvo. Tomáško, nemal by si to v sebe dusiť. Skúste opísať nejakú spomienku. Na základke som bol tichý, hamblivý chalan. V triede sme mali takú skupinku tých veľkých frajerov, ktorí ostatných šikanovali. A pravidelne, keď som cez prestávku zotieral tabulu, tak ma chytili a chceli mi tou smradlavou špinavou špongiou umyť tvár. Viacerí ma obklúčili, aby som neušiel, zatiaľ čo ostatní mi do úst pchali tú hnusnú špinavú špongiu. Si statočný, si. Keď si na tie momenty spomeniete, aké pocity vo vás vyvolávajú? Ja na to už ani nemyslím, to bolo strašne dávno. Naozaj? Naozaj. Necítite napríklad hnev? Nie, bože, veď sme boli ešte deti. A keby tu tí chlapci teraz boli s námi napríklad, čo by ste robili? Pozval by som ich asi na nejaký dobrý, chutný sendvič. Sendvič? Prečo práve na sendvič? Aby som ho každému jednému mohol napchať do krku a rehota sa mu pýtal na kšistu! Ale ako som povedal, bol to už strašne dávno.